Ahoj a vítaj na kanáli Spánková veda. Dnes večer sa ponoríme do zvláštneho a nekonečne fascinujúceho sveta analýzy snov. Každú noc ti tvoja myseľ rozpráva príbehy bez toho, aby si o to požiadal. Požičiava si kúsky spomienok, emócií, strachu aj nádeje a splieta ich do zážitkov, ktoré môžu pôsobiť živšie než samotná realita. Sny nás môžu zmiasť, utešiť, znepokojiť alebo nás sprevádzať celé roky. Pôsobia hlboko osobne a predsa zvláštne známe ľuďom naprieč kultúrami aj storočiami. Analýza snov nie je veštenie ani lúštenie tajných kódov. Je to zvedavosť, je to ochota načúvať vzorcom, ktoré tvoja myseľ vytvára, keď sa zhasnú svetlá a logika uvoľní svoj pevný stisk. Počas histórie ľudia hľadali v snoch význam, vedenie, kreativitu aj pohľad do vlastného vnútra. Moderná veda k tejto zvedavosti pridáva nové vrstvy a skúma, ako spiaci mozog buduje emóciu, pamäť a príbeh. Možno počas dnešnej cesty spoznáš aj niečo zo svojich vlastných skúseností. Možno sa okamihy, ktoré sa ti zdali náhodné, začnú spájať. Možno sa vynoria otázky, ktoré si nikdy nepoložil. Teraz však stačí jediné. Uvoľni sa. Nechaj telo zmäknúť. Dovol očiam oťažiť. A nechaj myseľ pomaly rozpliesť deň, zatiaľ čo spolu preskúmame túto fascinujúcu vnútornú krajinu. Začnime. Analýza snov je staršia než samotné písmo. Dávno predtým, než si ľudia viedli denníky, zaznamenávali svoje sny. V starovekej Mezopotámii sa sny zapisovali do hlinených tabuliek, pretože vládcovia verili, že noc môže priniesť varovanie, inštrukciu alebo uistenie. Niektoré sny sa brali ako politická spravodajská informácia. V starovekom Stredomorí existovali chrámy, kde ľudia zámerne spávali, aby prijali liečivý sen. V Číne sa sny považovali za správy hodné pozornosti. Pozoruhodné nie je to, že ľudia verili v ich význam. Pozoruhodné je, že okolo nich vytvorili systém. Zaznamenávali ich, porovnávali, diskutovali o nich a učili sa ich interpretovať. Tvoj mozog dokáže počas spánku vytvoriť plnohodnotný príbeh, zatiaľ čo telo zostáva bezpečne nehybné. Môžeš bežať, hovoriť, cítiť paniku a pritom sa fyzicky ani nepohneš. Mozog totiž tlmí signály pre veľké svaly, aby si sny neprežíval pohybom. Je to ako súkromné divadlo s bezpečnostným zámkom na dverách. Sny o meškaní často odrážajú obavy zo sklamania druhých. Sny o prenasledovaní môžu súvisieť s niečím, čomu sa vyhýbaš. Nočné mory sa niekedy opakujú, kým sa nezmení problém v bdelom živote. Sny si zriedka vymýšľajú z ničoho. Väčšinou remixujú to, čo si už zažil. Spájajú spomienky, ktoré sa v realite nikdy nestretli. Detská kuchyňa sa môže spojiť so svetlom hotelovej izby. Hlas priateľa môže vysloviť vetu z filmu. Mozog experimentuje. Nie všetky sny sú vizuálne. Niektorí ľudia snívajú skôr cez emócie, zvuky alebo pocit priestoru. Ľudia, ktorí sa narodili nevidiaci, opisujú sny plné dotyku, pohybu a zvuku. To nám pripomína, že sny sú simuláciou skúsenosti, nie iba obrazom. Ten istý symbol môže mať pre rôznych ľudí úplne iný význam. Voda môže byť pre niekoho pokojom a pre iného hrôzou. Had môže znamenať hrozbu alebo múdrosť. Preto sú univerzálne snáre často sklamaným. Sen je osobný jazyk. Freud videl v snoch skryté priania zahalené konfliktom. Jung ich vnímal ako spravu psychiky, ktorá sa snaží o rovnováhu. Moderná terapia pristupuje k snom skôr ako k zážitku, než ako k hádanke. Pýta sa, čo si cítil, čo si chcel, čoho si sa bál. Niektoré sny súvisia s fyziológiou. Horúčkové sny sú zvláštne, pretože telo vysiela intenzívne signály. Alkohol môže meniť architektúru spánku a priniesť živé sny. Spánkové apnoe môže vyvolávať sny o dusení. Niekedy je najlepšia interpretácia telesná, nie symbolická. Opakujúce sa sny často opakujú emóciu viac než presný dej. Keď sa zmení tlak v bdelom živote, sen môže zmiznúť. Sny môžu byť tvorivé.
Uvoľňujú hranice, ktoré cez deň držia myšlienky oddelené. Môžu ponúknuť nový uhol pohľadu, nový nápad alebo metaforu, ktorá dáva zmysel. Nie sú proroctvom, sú odrazom. Keď si začneš sny zapisovať, môžeš si všimnúť vzorce, miesta, ku ktorým sa vraciaš, emócie, ktoré sa opakujú, ľudí, ktorí sa objavujú v určitých obdobiach života. Zapisovanie zlepšuje pamäť snov nie kúzlom, ale pozornosťou. Nie každý sen je hlbokým posolstvom. Niektoré sú len mozgom, ktorý spracováva šum. A to je v poriadku. Najhlbší význam snov často nie je v obrazoch, ale v emócii. Opýtaj sa. Čo som cítil? Čo mi v tom sne pripadalo pravdivé? A kde v mojom delom živote žije ten istý pocit? Sny preháňajú emócie, aby ich nebolo možné ignorovať. Zväčšujú ich, aby si ich všimol. A teraz, keď sa naša cesta analýzou snov pomaly končí, môžeš nechať všetky tieto myšlienky jemne dosadnúť. Nemusíš nič riešiť. Nemusíš nič dokonale pochopiť. Stačí sa uvoľniť. Nechaj ramená klesnúť. Uvoľni čelusť. Pociť váhu tela opretú o posteľ. Nechaj deň povoliť svoj stisk. Tvoje sny si na teba počkajú do rána. Spí pokojne. Dobrú noc.